Čaute. Čaute. V dnešnom dieli si ukážeme, ako postaviť prístrešok. Tento diel patrí do série Táborčenie. Trošku sme si ho pripravili. Jošo vám za chvíľu povie, ako sme ho stavali. Najprv si ho zvonku prezrieme. Takže je to základný stan, dajme tomu, ktorý je na hlavnom ramene, ktorý to drží, a naukladali sme naň hrubé dreva. Vlastne tuto k dole to ešte vyhrábeme a tam vlastne môžete ležať. Dobre je, keď to máte otvorene otočené k ohnisku, aby vám tam prúdilo teplo. Teraz ešte na vrch pohádžeme listie a nejaké machy. Aby to trošku aj izolovalo. A nejaké ihličnany. Na spodu si to vyhrábeme a dáme tam nové listie a tiež ešte nejakú izoláciu, aby ste zo spodu nemali zimu. Ozveme sa vám, keď budeme mať dosť listia a machu. Takže spravili sme ďalší krok do našeho prístrežku. Nahádzali sme naň malé konáriky a suchú trávu. Takto to nejako vypadá, keď to je tým prikryté. Je to lepšie, aby vám potom listie nenapadalo dole. Teraz ideme ešte nazbierať listie a zase sa vám budeme hlásiť. Takže už sme si na to nahádzali listie. Ak vám listie padá dovnútra, to nevadí, budete tam mať aspoň mäkko. Teraz vám ukážem, ako to vnútri v tom prístrežku vypadá. Takto to vypadá vnútri. Takto to tu asi je. Pod prístrežkom je tu listie, takže je tu mäkko. Tu sa dáme trošku dozadu a dalo by sa tu úplne v pohode prespať. Takže to už je z dnešného dielu všetko, uvidíme sa u ďalšieho videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, alebo nám do komentáru napíšte proste, čo si o tomto videu myslíte. Alebo Čaute. ak sa vám to páčilo úplne, tak môžete dať aj odber. Čaute. Čaute.